Vitajte. Aj dnes vám Markiza Plus SK prináša najnovšiu epizódu Života po farme. V tej dnešnej sa stretli Nikča s Ivetou a popri nezabudnutelnej prechádzke na koňoch sa bavili aj o zaujímavých veciach. Tak ja si myslím, že Ivetka ocení to, že ju zaberú ke koňom, lebo má rada zvieratá. A asi sa ešte nestretla takto nejak s koňma, takže si myslím, že sa jej to bude ľúbiť, že s tým nebude mať žiadny problém. Ahoj Ivetko. Ahoj Zlatko. Dneska som si pro teba pripravila ukážku tady v žrebčíne. Ujdeme, pokrmíme kone, spravíme im radosť, dáme im mrkvu, cukr a keď tak by sme mohli sa ísť prejsť nejakým koníčkem. Teším sa veľmi, ja som si ich pohľadím a všetko. Takže paráda. Nechcem sa vyhovárať, chcem vám povedať ešte predtým, ako vám ukážem tento biedný šatník, že čo som spravila, keď som prišla domov z farmy, nie je to, čo sa píše a hovorí, ale dostala som taký stav, že nový život, koniec farmy, nový šatník. Prišla som teda domov, otvorila som kufor, nahádzala som že komplet všetky letné veci, nehala som si možno troje rifle, dva svetre a vyhodila som to, že do kontajnera, aj s vecami, ktoré som mala na farme a ráno som plakala, čo som urobila. Toto bolo len zo pár momentov z dnešného Života po farme. Celú epizódu nájdete na www.markizaplus.sk.